To vyberiem niekoho, keď sa tam nikto nedá? Hej. Čo hovoríme, chat? Či to je moc jednoduché? Ako keď sa sem nazrie, som v piči. No, našiel som si ďalší spot. Uvidíme, čo s týmto budem vedieť spraviť. Ja dávam úplne basic schovky. Uvidíme, čo s tým budem vedieť vykúzliť. To choď do piči. Počúvajte. Mi nevravte. Mi nevravte. Otras, pivo, ty by si to nemala nárok nájsť. Podľa mňa je to frešovica. Úplná. Nič, vyhral som. To ma nájde správny, no, nebudem to hovoriť. A tu som asi dojebal. Gučnet body, no jasné. Dohľadal vlastne. Zas hľadám! Fko je To ty hľadáš? Nie, Fko, zas hľadám! Chat, počúvaj. Toto je tak enormne dobrá ona. Schovávanica. Martin, vieš o tom, že my sme tak meter a pol od seba? Neviem, Gučko, Len ty ma nevidíš. Čiže na piču, jak niekto má z týchto ľudí zapnutý stream, čo určite má, a oni keď ich zabijú, chápeš, ho nájdem, zabije ho, alebo teda on ho zabije a on bude hľadať a on ma hneď nájde. To je na piču v tomto móde. Chápeš? Je to také, no. Viete ako, takže určite ma tu niekto nájde. S tým nič nespravíš. No, s tým nič nespravím, piče. A tie klony ako vlastne fungujú? Jaké kone? Klony, nie kone. To neviem. Po kvečkom tam máš tie zelené tie. Nakoľko je, že sa vidíte, keď sa schovávate a potom ho ideš hľadať. Presne tak, Tomko, ale tak ako ja som nepozeral, kde je schovaný, absolútne neviem o nikom, kde kto je, lebo ja som sa sústredil na svoje schovanie, vieš. Ale Gučko hovoril, že tu je niekde meter a pol odo mňa a to netuším, kde je vôbec. Kicin minus. Ty ešte žiješ, Martin? Ja som fenomenálne schovaný kamarát. Chápeš? Oni boli dvaja pri mne, videli ste to? A nenašli ma, lebo to sa musíš... Čak, To ťa nevideli? Majo, ale ty by si ma tiež nenašiel, ty koko, to sa vieš, ak zdá, bro. Nenašiel by si ma, lebo Dragon, tam je veľa farieb. Oni to vidia z vyššie polohy. Tam je veľa farieb a to si nevšimneš, ty kokot. Dragon to ešte. Vidíš, on sa musí na mňa dlho kúkať. Aha, Dlho sa Martin. musí na mňa kúkať, aby to našiel. Martin, no poď ma nájsť. Ukáž sa. No idem, ty Martin, pozerá sa na mňa. Bučko to vôbec, ja teba nenájdem, ty si asi nejaká vyjebaná kamera. Daj, čiže meter od teba som bol. Ty si Buď ja nejaká sa to jeblá vyhrám. kamera asi. Nie som. Ty si No, kokot, už fakt. som. Ty si jebe. Ešte ja, Peter a Polaký kokot. Voláky kokot. Že oni budú pod tými onými zase. A nie ešte Vreca. Bri a ešte Hudy. Voláky kokot. Ešte dosť nás žije. Tu isto niekto bude, len to nejak mal nájsť. Prosím, to píči. Nebude? Hudy minus. Hudy minus. Ešte žijem ja, halus. Ešte žijem ja, no. Najdi ma, Martin. Kokot už není. Kokot už není, no. To už není hľadám, ale čo ja viem. Ja že to vyhrám na takomto spote. Vidím Martin Bučiho. na to vyhral. Poradím trošku. Ale ty si musíš byť zašitý jak pička, lebo ty máš 15 Tak bodov, som. chápeš? Ty musíš byť zašitý úplne niekde, kto by nikto nikde ťa nehľadal. On zase vypadol z mapy a robí tu one ramena. Tomu ver. Nie.
Top 3 som, let's go. No zapískaj. Mne to nejde, ja to nemám tú klávesnicu však. Je to automaticky píska. To deje. No sme ešte traja, tak hľadajte. Á, že Dragon to kupuje. Majo, kúp. Á, má Martinova minus. Som top 2, názor. Názor záznik. Red si posledný, si 11, ak sa nemýlim. On ešte žiješ. Nie, ešte dvaja. Hore tu máš. Dvaja bieli žijú. Poradím ti, Martin, bol si blízko mňa už. Tak tebe úplne jebe, že tu 15 minút chodím po tej mape a ty mi povieš, že bol si blízko mňa už. Red, čo ti jebe, seba v tej kuchyni musia mať takú radosť. Ty musíš byť určite zamestnanec normálne 1000 ročia. To je rada, čet. To je rada, čo? To je rada, keby som četu povedal, že kokot boli ste už niekedy v Tesku? Alebo na diaľnici ste už išli niekedy? Možno neboli. Možno neboli, no. Bočí, bol si blízko. Čo si jebe? Bočí, teplejšie. To ja som fakt zvedavý, kde si sa ty zašiel, ty trúko. Akože mám len 96 bodov, no. Však to si sa musel, ja vidím 39, že máš. Ja vidím Chceš 96. 39. To kde To môžeš 44 byť? už. To len Red to hrá na 800x600 rozlíšení, vieš, tak No, ani však čísla to, tam nevidí on poriadne. nevie rozoznať čísla, tiež si myslím, Gučko. To kde si No sa, akože mám to na ľud nastaviť, áno. kde si sa ty zajebal? Však uvidíš. No už to skáče. Musíš dať stream s Redom, to vybav Greta s jeho mom. Potom dáme stream s Redom. Nič, vyhral som, GG. Kde si? Kde si ty mrtka? Jak bol Gucci a tam bola LGBT duha, tak Preboha. som bol schovaný v nej. LGBT dúha? Hej. To je akože tu hore? Tu si... A z druhej strany do piče vyjebané, aha. No. Kokotko, dobre. OK. No vy ste piči. No vy ste úplne piči. No, pod Martin. Mám vás šetriť? Či nie? Prvý. To zvedavý, či ma nájdeš. Škoda, že mi to nevie. Tento je dobrý, nie? Čo ti jebe? Toto je kurva Koj, no piče, to není možné ani, aj boha. To bol Ty, najnenápadnejší ako keď dáš skúšky a človek. pošleš Tomu ver ty koko, tomu ver kučko. Čo ti jebe? To bolo najnenápadnejšie, čo som videl. Vidím Martina. Už nie. Kde ste vy mŕtky? Gary, sej ďakujem za 3 mesiace. Šéfe, Trošku mi ďakujem. to tu hapruje, ale... Tu bude isto niekto schovaný, nebude? Na takýchto... kokocinkách? Nebude tu nikto. Ja by som sa pýtal. Jojo, ďakujem za darovaný sub, šéfe celý tým podporu, ďakujem. Konečne si môžem odostrieť. To nie je možné, ty kokot. Ďalší, dobre. A snažíš? Ja to idem vyhrať, nie sa snažím. Je tu dosť miestností. Preto to je backrooms. Ty kokot. Tu sú miestnosti. Ale však ma nájdi trošku, nech zbieram tie body. Však ty si sa zaliezol do piče, kde si do pivnice a prehltol si kľúč. Jasne. Ak sa zasmial, že... Kokútek, čo si myslel? Maťo, Ja ti dám, Maťo, počkaj. Maťo. Maťo. Ale ste jebli. Vy ste jebli. A vy kde ste? Maťo. Tu som bol už, ne? Píčete, koľko miestností. Maťo. Počul si ma teraz, či nie? Hej, počul som ťa. To je dosť teda. Kde si? Keď si ďaleko odo mňa. Ty jebe? Maťko. Ty kokot, musí byť niekde tu. Mi to tu hapruje.
Bulička. Bulička. Deti. Bubík. Bubík. Aha, ty kokotko. Bí. Ty špina. Pozri sa na kokota. Buď ešte žijeme, to je halus. Kuči bude zase si vyjebaná kamera. Okolo neho isto behám. Pozri sa na kokota! Čo ti jebe? Kuči, ja ťa fakt trafím do jeble. Chápete to? A ja si to proste nevšim... Ty koko, tak ty si tak nenapadný, bro. Možno si jak normálne lietajúci taňar v kukurici. Taký ale riadny, obrovský, taký 3-kilometrový. Ja vidíte, mi to tam napruje. Kokota, kamera vyjebaná, to si nikdy nezvyknem. A už to vieš hrať, ty kokos. Neboj sa, to sa naučím ešte lepšie. Konečne hra, ktorá ti ide. To bol dobrý spot, to bol dobrý spot. Martin. Konečne hra, ktorá mi ide? No neviem. No. Piči. Tam, Žiadna tomu hra. ani nepotrebuješ ani. Ticho, tuto sa niekde píska. Oni budú tu určite. Piči, minútu ešte, musí byť pobiť. Odrhnúť jak sliepky. Pomôžem mu podrhnúť, byť ako kuna. Dobre, no. Jebe, on je tu, počúvaj, on bude niekde tu v tejto pičovine. A čo, kde si? Bude isto tu ten kokotko. A ja sa to Nie, cez stenu si tam. Ja sa nedostanem. Nedostanem, tam nejde. Maťo. Ti jebe, kde si? Kuma. To je, aké by to bolo tu. No ja neviem. Bože, ty si slepý. Fakt som nevidel chalani. Absolútne. Jak ste niekoho videli, tak ja som nevidel. Mňau. Mňau. Dobre, podcenil som túto mapu, povedal som, že to je ľahké a nenašiel som všetkých. Mňau. Tu isto niekto bude. Tu je strašne veľa detailov, kde sa môže schovať. Slepý patron. Snaž sa. Maťo. Kámo, netuším, kde ste. Netuším, kde ste vy špiny. Vôbec. Má Martin like, kde? Čoho som zajebal? Toho som odpálil. Tu bie do piče, to bolo dobré, no áno, Lex, tu ma fakt napadlo sa pozrieť, ty špinavec. Maťo. Maťo. Tam som sa odpálil, a tohoto čo? To on bol tu? A on je kocka. Čo ti jebe? No presne kokot vyjebaný, presne. Špina? Tak teba som si tam nevšimol. Fuck. Ja chcem burku už. A ja chcem búrku. Fakt. Teplo je strašné. No a však nevadí, ako nevadí teplo, ale búrka by sa šikla. Tak si dávam dole. Co to dala? Dobre, našiel sa si spacík. Tu ma nájde, to je Ide? pičovina, A, to je ide ma. pičovina. Počkaj, kde sa tam schoval? No, neviem, či to bude fungovať. Piču, si, jebnutý. To nie je moc taká rovnaká farba, je? Ježišmaria. Spaceom si to okopíruj. Čo si mám kopírovať? No však tie farby. No robím to a nič. Fú, toto nie je dobré. Toto fakt nie je dobré. Dobre, som schovaný, uvidíme. Ti jebem, to je úplne iná farba! Dobre, toto je piči. To nič, som dojebal. Dohľadám jasné. Mám na to normálne 20 minút, mám na to, aby som sa pofarbil a pozri, jak to dopadlo. Pre boha. Tak toto bude len fakt kokot, že jak ma nenájde. Ježišmaria. Akože ja som tu tiež vyťahol na dobre To ja cigánske som dielo. pekne dojebal.
Fú, tak toto podľa mňa má zdajebe ako prvého. No, máš Taro prepnúť sa a hneď pozri sa. boli. Môj typ je, že ma odjebe ako prvého. Áno, len celé dole, no. On ma našiel. Ty parchant. No, to bolo jasné. To bolo jasné, no nič, idem Otoč sa, hľadať. Martin, otoč sa. No idem hľadať. Otoč sa dole. Gucci, kde si, Gucci, ideme na to. To fakt? Stojím reálne vedľa vás. Naľavo. Vôbec ničko, vôbec Sa nedá- ničko. Tak ty No, si- dobre. Ja nenapadlo absolútne nič. No veď ja som to tiež dojebal. Ja som to tiež odpálil úplne. No to zás budú kde po stropoch a po stenách hore schovaný. A medzi koňami do piči. Do piči. Máš to do piči. Prečo sa mi nedá vyrovno? Martinko, čo tam robíš Ty kokotko, a ty čo robíš? Kde? Ukáž, kde si? na tom dreve? Na tom dreve to išlo odtiaľto dosť. On bude určite vnútri. Nešlo to odtiaľto dosť? Nejako? Kde si? V tom dreve. F-ko je kde? Ten má dosť bodov. Ten nás musí vidieť, kde si. Tu som. Nie tu. Že tu som, hej, no to si im pomohol. Našiel som trtva. Dobre, red. Učíme. Ten F a ešte aj B. B je zas kde? Musíme dať nové mapy, ktoré nepoznajú. To bude sranda a kokot. Ukážete mi, ak stiahnem alebo kúpim nejakú mapu, dobre? To kde je ten B? Bude niekde hore na mrač, toto na oblakoch. Toto je akože sú oblaky, hej? No. Dajme tomu. No ja už neviem. Mysej, povedz na to, čo si chytro. Radi, ty odstuješ či nie? Čo? Či odstuješ? Koho? Oblaky. No, jasne. Kde sú? Vieš, ak to sú proste také skupiny ľudí, Ja čo viem, vyložia ja viem. od vonka, Ja viem. že aby mraky, že z chemtrailsov, aby išli do A že piče. odídu do piče. To fakt? To, že to funguje, tebe jebe, jasne, že milión takých ľudí, milión. A vlastne, Vysvetlíte keď mi, nevieš, kde je že ten B, keď ho nevieme nájsť 20 ľudia? Ho nevieme nájsť? To je pčelka. No však to pčelka jebla, kde sa Ty schovala? mi ho vyšrál, trtloš. Ale Kokot, to je red. vy ho vidíte? A on má aj veľa bodov, to znamená, že okolo neho musíme chodiť. A Martino, zapískaj. Tak to bude pekne piči tiež. Aj sa mi to páči, že aj napískaj, vieš, keď to poprosíš. To je good. Ďakujem krásne. A ja netuším, kde je B. Dzenky, dzenky. Tak to som fakt zvedel, kde je ten kokot. 40 sekúnd skoro. Schovaný. To ste pozerali pri tých synách? Som pozrel celú mapu. Či jeboši. Tam medzi mrkvou. Ty to má mrkva. Počúvaj, on má 2500 bodov. Tu neviem, či je toto Dobre, mrkva, ale... Takže mrkvu nevidím, aha. Vy, klobúk dole. Pred týmto, čo si tu dokázal teraz.
Takže, Vedel by si aj mŕtvolu takto schovať by? Joj, trtroš. vidíte B? Niekde mi ukážte, kde bol. Tu je F. Tu je jeden. A to smrtvý. Aha, B, čo ti jebe? Čo mu jebe? On sa tu medzi káble jebol a pozri sa, až sa tu takto vymaloval. Chápete to? To je drvo. B. To bolo fakt pekné. Neviem, či je to naša chyba, že som slepý. Fyziev KO druhé kolo. Ak náhodou chceš vedieť. Hovoril som, že chybí Hunter vyhrá. Maťo, opýtaj sa rada, koľkokrát za deň si hodí. 2. To je priemer, či vždycky to dodržuješ? Niekedy aj 3. Aha, takže takto sa majú veci. Podľa pocitu. Podľa potreby. Tak aj ty nie, niekedy 3. No jasno, že niekedy ma prepne. Koľko si najviac? 8. Mal som To 14, fakt? ale Za deň? mal som 14 rokov akože. Aj tak. A ideme sa farbiť. To bol teda povzdych. Kámo. Tak, Skúsim takto, uvidíme. počúvaj. Som si istý, že tuto keď ma niekto nájde, tak musí kúkať stream. To ma musí kúkať stream. To musí kúkať stream. Ti jebe? Tam nikomu nepadne oko. Na čo dnes som stretol tvojho syna, bro, ale nemám syna. Nejde to vyššie, chalani, nejde to vyššie. Nejde do tej díry to dať. To není nárok. Chápete, že není nárok? Ico, už to vzdaj. No, tak to si ako... No, Si zahral, ty kokot. Chalani, vidia, už aj neviem, kde som. áno, Lex. Martin, kde si? Idem sa pre teba. Kdeže. To ani ja neviem, kde som. Určite Tam budeš... začala Nokia hrať. A kde je ten jeblý bí zas? Ten zas čo vymyslel? Martin, zapískaš mi? No, Skúsi kde je nemať ča? mikrofón v reke, tak si ho vypnú. Už som ho dal preč. Ten bol môj. Ja si myslím, že keď ma nájdu, tak ma musí vidieť. Ona. Že na streame to zbadá, ale to čo ti jebe? A som blízko, Martin? Aha, ma si niekde? blízko, si blízko. Nenajdu ma. Toto je zaslúžená výhra, chlapi. Až začnem kláňať, alebo čo?
Greta na to si moc oné, malá. Na čo? Nemáš STKčku, aby sa kláňala. Čo ti jebe? Sme všetci, čo pre tebe? Viete na čo? Čo ti jebe? Anolex, ty choď do pomocnej pre Boha! A dosť. To musel hrať, tiež si myslím, Pivko, že to hral. Že ma len nechcel, že? Že mi len nechcel pokaziť deň. Ty kurva, nezabil ma, dobre. Dobre, inak už ani neviem, kde ja som inak schovaný. Normálne sa neviem nájsť nejako moc. Dobre. Ty kurvus! By, moc pekné, ale mám 3000 bodov, chlapi, ste piči. 3000 bodov, ste Voči ty piči. žiješ? Nie. Ste piči, ste piči. Malko, ukludíme, hormón. Bubi! Počkaj to, kokot vyjebali ma akože ide obehnúť. To teda nejde. Zabite ho rýchlo. Maldo! Bol. Už ma obehol? Ja tu ešte vidím, že ešte nie. A už hej, kokot má 4000 bodov, okej. Tak jemu jebe, to čo vymyslel tu, jakú zase. Kokocinku. To je strašne niekde v lobičku, že zase. No netuším, kde bude úplne. Určite, hej. Koľko máme ešte? 30 sekúnd? Nesímame asi. Je kokot? Martin, čo tam kúkáš? Špiny. On bude medzi balónmi, kde si určite. Maťo. No jasné, že bude. Medzi balónmi som, tak. Isto si, kde si pič. On má 6000 bodov, jebe mu. To som ešte nevidel. Bože. Kde je? Ale som tam strieľal. Kde je? Pozri, kde som bol. Tak je kokot a Bože. pozri, kde bol tento. Tohoto ste vedeli nájsť? Hanba? Hanba. Chcel by ma zaujímal, kde bol ten kokot, ale už to nenájdem. V lobičku, hlavnom hore na svetle. Na plafóne. Na plafóne si bol? To je kokotko moc pekné. Dosť dobre by. Ja som Hunter. Fluffy unicorns dancing on rainbows. Skúsim takto, aj keď ma nájdu. Pojebanej. To ma to nájdu, ale čo už, skúsim to takto. Keď blikám, je to zlé.
Ja viem, že blikám, to mi hneď ukáže. Don Giovanni, ahoj. Čau, čau. Pekný večer. Tu akože získam kokot a nie body. Nechceš dať nejakú horúku niekedy? Bro, chcem, ale nemáme žiadnu horúku dobrú. Keď nejakú nájdeš, ľudia pošli a zahráme, jasné. Moc ťa vidno? A jejda, Samuel prišiel. No ja som sa tam nemohol dať len takto strel, bo som blikal. Keď blikáš, tak to je piči, on ťa hneď vidí, vieš? Aj ako keď blikáš. Počúvaj, Malibu. Prečo štekáš do tmy, zase jeblo ťa? Kúka sa do chodby, kde je tma, šteká tam. Na čo tam štekáš? Hej. Kľud. Peš. Sám. Haló. Sám. Zbieram bodičky. Ja mám presne 0 bodov, lebo tam ešte nikto nebol. Samuel, Vlastne on ešte nikoho nenašiel, že? už našiel. Teraz našiel na Martinlu. Našiel. Piu, piu. Tak Nešli sa môžeš ešte mať tam? ducha v baráku, hafani to cítia. Isto aj mám. Ale máte, moja fenka bola vo štvrtok na kastrácii a dneska sme boli na kontrole, vraj všetko v poriadku, to je jeba. Aj fena sa dá kastrovať? To som nevedel, akože potom sa nehára, hej? Čau, čo sa... Zakastrovať. Ale Greta sa ešte nemá prečo hárať. Aj, no tak samo. Čau. To som tam naozaj nevidel. Čo sa deje? Pozdrav, chat. Čau, chat. Martin, kde si? Idem si pre teba. Nenájdete nikdy. Čo? Vy spí... Malko, musím ísť hrať. Ľúbim ťa. To jak ma našli. A to ja nemám ani bot. Si predstav, že ja nemám ani bot a oni ma hneď odpálili. Lambrosius, začal ďakujem prvý. za 5 mesiacov. Šéfe, ahoj. Ani som si nevšimol, kto ma našiel. Nemáš bot, ty si bot. Ja nemám bot, lebo som bot, tomu ver. Kde si svie? Niekde blízko toho u mňa. Blízka sa. Nové mapy budú po piči. Kokotko by. Dobrý pokus. Ty sralo. No hľadajte. Martin, čo tam robíš pri marshmallonoch? My sme takí jebli a že my sme ho na zemi proste nevideli, to musíme kedy skúsiť. Ešte jeden, čo? Trtloš. Poďme na to minútu, hľadajme. Áno. Kde kurva môže byť? To zase, čo máte za pozičku? Ten kokútek.
No ja som z toho blbec. On bude si v oblakoch určite. Ja som ešte aj cukrovku dostal počas toho. Bude v oblakoch určite. Alebo tam sa nedá ani ísť. Ja ho videl. Ja fakt nie. Kde je? Ale si tak slepá bagaňa, že to je neskutočné. A že si po mne strieľal. Kde si bol? To je. Tu je... Ale ja som po ňom strieľal, to čo bolo? To kde je? Tu, počkaj, tu bol? Tak si jebli, dosť dobre sa tu schoval. Ty špinďur. Ja som do neho 3-krát vystrelil a ho to nezabilo. Samotný si... To je super. Na jednom z tých oblúkov. Nebol na jednom z tých oblúkov, bol inde. 12 sa schovávajú, podľa mňa 11 ich nájdem. 11. No, nech sa páči. No, ukáž sa. Ty Huntere. Pre boha. Choď do piče! Čo si bol ty zrovna, Gučinko? Čo ti jebe? Martin nemá šancu. Ale to odsýpa. No, nájdi ma, nech mám body nejaké. Piča. Rýchlo. Ti hovorím, fakt vás všetkých vyklepem, jak rezne. Ja. Nemá šancu proste. Šebe, úplne jedno. Dobre. Prepáčime ho. To nemusíš mysleť vážne, akože nebolo tá zlá schovka, ale na to by som, že nemá šancu, nepovedal. To je dobre teraz, že ich vidím, tých ostatných, keď sú mŕtvi. Skrisa. Čo na to prišiel, veď? Ja som to videl už minule. Som nevedel, že to ide na tom mode. Na tom druhom to nejde. Ak sa snaží, ani nedýcha. Však ale to si videl, čo spravil Hudy? Ten je isto má na 100% úpal. Pre boha, ľúto mi ho je. Hudy, hneď do studenej sprchy. Koľko zole, aký aj. Zidu, sápem, koľko ešte? Ešte dvoch, troch? No, trošku viac, jak troch. Poďte vy pičurky, kde ste? Kým ho trafím tohoto kokotka aj v leho, pozri sa čo robí. To sa dá väčšina než by. Bije riadne blíže. A našiel. Jak strieľa po každom. To jak urobil, že tam boli traja? Vysvetlite mi to niekto, že tam boli normálne tri klony nejaké? No však to je to, čo som ti hovoril o tých klonov. To jak urobil? Kvečkom, dáš kvečko potom. Aha. Dole to máš nabité, tie zelené také. A X-kom ho zrušíš. OK, to som nevidel chalani. To bolo dosť dobré. Jaký je šťastný. Jaký šťastný, že jebe, tu upratujem. Už len jednoho, hej, už len jednoho. Fko, kde si? Ty budeš konský kokoristo. Nie. Toto je najľahšia mapa za mňa. Všetko dobré. Fko, dobré. To až tak? Ty kokot. Hej? To piče. To je svinia. To ma zaskočil. Som nečakal, že to bude tak dlho trvať. Že som bystré oko, rozumieš? Čože? Ale to na streame to bolo dobre tiež vidieť ináč. To fakt? Už som bol, hej? Pri ňom. No viac si nepovieme. Hej, bol si. Tyče? Fko, neser ma.
Ešte mám minútu. To musím nájsť. 50 sekúnd. To ty si tam čo nastavil? 45 minút, ako školská hodina? Nie, 5 minút. Dneska ti inak. Jebe mu, on bude nejaká ryba, alebo čo istotu. Koko... No, teraz hovoríš. What the No, fuck? Horíš, kurva, horíš. Horíš. Absolutne. Veď to ide úplne vždy z inej strany. Spredu na to auto sa pozri. Tak toto je kokot. Čo si jebe? Fko, ty si taký mŕtkoš. Ja som to mohol vyhrať. Pane Bože. Nárazník na bielom aute, chalani. Absolutne ma ten kokot nenapadol, že by bol tu. Fko, dosť dobrá robota. Mohol, no vyhral si to ty? Šťastko. Ježiš. Nehľadám. To by som mohol zvládnuť. Čiže táto mapa. Počúvaj, nemáte šancu ma nájsť. Takže keď blikám, tak to je zdroj, hej? Hej. Aj, to je zlé. Pomal síce najdu, ale možno to No nejde. akože moc by to nechce túto farbu zobrať. Stráčaš state space? To je na piču, toto moc. To si všimnul, že? Čo ti jebe, aby som mohol byť nové riaditeľa umeleckej školy, ja to nechápem, odkiaľ som takýto talentovaný do piče. Vy to chápete? Ja tiež nie. Čo si kopol po lecach do seba? Znovu sa boli sám, veď uvidíme. Hľadači. Ja to nechápem, odkiaľ som takýto talent. Ja neviem, to tak proste je, no, to som sa tak narodil všetci, no. Či? Nájdu ťa prvého piču. To vidím za 5 sekúnd. Nenájdu. Som na tebe závislý. Gucci. A už to začína. Máš čo chce. Talent, Domčíka, ja som som. Nemyslím. Myslím, keď ťa vidím. Domčíka, ja Aj. Talented. Talented. Gucci. Kokot vyjebaný, no Ty poď bráško, čo? poď. Nemáš nárok, kámo. Veď tam, ja už som normálne zabudol, kde som. Nemám Že nárok, toto asi ja- vyhráme, keď on hľadá. F. Aha, tak nie. F-ko je piči. No, vylúskal celkom rýchlo. Sakra. Red došiel. Hej, Patrika, ďakujem. Ďakujem. Áno. Martin, kde si? To nemáš nárok, Red. To čo ti jebe, to by si musel kúpiť nejaké okuliare. Volhekové, Neboj sa, nájdem ťa. Vôbec. Názor na to, že som normálne odjebal poistky teraz. Káper, čím si odjebal poistky? Adam Cox Donu nútkal 2 eurá. Našiel Teba som vynašiel ty, aj easy. slepý Maťko a Red nech drží piču pls a Greta tiež nepíždí. Adam, ďakujem za 2. Bro, ja fakt ma nenajdu, vidíš. Nenajdu ma, ale vysvetli mi čo Just Peter. Keď som našiel by Vysvetli mi, bol kde je dobre Just schovaný. Peter, keď má 1600 bodov už. A jakže ho nenašli. Veľa to nemá sledované, ale toho, koho nájdete a trafí hľadá s ním, máme to tak nastavené. Môžeš to nastaviť tak, že budeš sám hľadať a budeš ich len zabíjať, alebo môžeme to nastaviť tak, že keď niekoho zabiješ, alebo teda nájdeš, strelíš ho, tak pôjde hľadať s tebou. Hej. Kto ide kúkať o 11. Chorvátsku Hana? Ja nie, bro, ja nie. Nevidel som ani jeden zápas. Ďakujem za 2. Adam. Ďakujem.
Ako ne halúzi, niekto dobrovoľne kúka na kúpičovinu, kde sa naháňajú muži za loptou. Milionári, že? Za loptou. Tu je tiež veľa takých detailov jemných farebných, že keby... Máš, ja som mám... Martin. Ty kokot, ale to bola dobrá skríša hento. To neviem kto bol, ale by ho odjebal, ale to bola dobrá skríša celkom. Samo. Neviem, čo je horšie, či formula alebo futbal, ale určite by som radšej kúkal futbal, na 100%. By som radšej kúkal, ak si nahrávajú chaloši. Ani jedno, vypol by som telku. Dobre. Čo máš dneska na sebe, koľko to stálo a prečo máš stále ešte tričko? Mám na sebe tielko, ktoré stálo tak 10 eur a mám na sebe kraťasy, ktoré stáli tak 7 eur. To je všetko, čo mám na sebe. A rečiasku mám po tatinovi. To je všetko. A tetovania mám na sebe. Tetovania sú najdrahšie na mne. Koľko, kde je ten Just Peter? Ten ma fakt zaujíma. Kde je? Formula je pičovina sama o sebe. Čuk. Našiel som dvoch, tak Adam. Tak ma skús nájsť. Nemám slovo Martin a to som si myslel, že si v pohode. Greta. Ale topánky máš najdrahšie. Nemám, som bossy. Kde máš 17-ka? Nestala 17-ka. V kúpelke. Keď sa sprchujem, ja si ju dávam dole, vieš. A keď sa sprchujem 3-4 krát za deň, tak ja si ju nenasadím na ten jeden deň. Kto? By ty kundus! Čo ti jebe? To jak sa ti podarilo? Čo tam robíš? To jak sa ti podarilo? Skoro, Martin, skoro. Fakt? Ty zase budeš nejaký hovoríš, vyjebaný pozerám Zase sa kde si na- Martin, idem ti pomôcť. Ty budeš zase nejaký vyjebaný Nie, kamera. tam je zima. Idem ti pomôcť Martin, počkaj. No, kúkaš sa na mňa. Už nie. Čo ti jebe guč? Aha, do piča, ale moc pekné, jebe? No to keby si mi nepovedal, tak nemám nárok. Piči, ja už mám úplne super miesto vyhľadnuté, kde sa pichnem. Keď pôjdeme na budúcu mapu. Aj, Už a ja. presne viem, kde sa pichnem, kamarátko. Hej. Čo ideme teda na nové lobby potom? Môžeme dať nové lobby a pôjdeme spraviť tie mapy teda. Nejako to pôjdem kúpiť alebo čo to stiahnuť. Dobre, stiahneš a oni si tu mosačeš. Dobre, ticho, programátor. Adam Cox donútkal 2 eurá. Najdrahší si ty, ale vlastne nie, ty si nevyčísliteľná hodnota, mám ťa rád. A isto Ešte traja, futbal to je lepší, silné. v formule kúkajú len takí Fakt. ako Red, vieš, že kokoti ha. Oho. Adam, ďakujem za 200, futbal lepší, súhlasím. A ďakujem. Keby si dal do teba, mám ťa rád. Aj ja teba. Ďakujem. Piješ? Podľa mňa ty mi hovoríš, že ma máš rád len keď piješ. Formula je podľa mňa aj super iba z pohľadu jazdca. To by som si išiel skúsiť. To je pravda. Horálka, ahoj. Mňa pičová si náhodou na to, že tam pred sebou majú tú pičovinu, že tam vidia. No, ja si som pičoval, ale aha, on bol tu, ten kokot bol tu. A videl som tam strelil, nie? Či by ste ho našli asi. To bolo dosť dobré toto. Toto bolo dosť dobré.